Ono to ide, len to treba prehnúť. Ale ide šťava. Kurva. Ono za to môže, je to kurva. Pačanga, loko. Už si to pomaly šumí. Ale na tejto rýchlovárnej kokotine, keď sa ty to zahraje. Troška na kúpí. Na chvíľu som ja hentam, ty vypne tú pičovinu, no to dorazím. Vypiť vieš? Zajistie. Čo by som také stlustnil? Asi stlustním z tohoto volačo? Maso to chce. Mleko na brade? Na brade si kokot, kde ty kokot? Kumaso. Nezabudni na tie párky.